Mám kameru, aby som to zdokumentoval. Moji milí, toto je silná konkurencia pre Chorvátsko. Sa tu pozrite, jak je tu krásne. Nádhera. Nádhera. Toto máme hore izbu. A niečo. Máme aj papu, Maria. No a ideme si dať niečo papať. Teda piť. Pozrieť, ako to tu vyzerá. Santorini, areál. Môžeme ísť najprv tady auto. Máme recepciu napravo. A tu je... Akurát mi tu ľudia do toho skočili. Tak idem tadiaľ. Ale tadiaľ to sa tiež viem dostať k bazénu. A idem tadiaľ. Je susedný. A tu idem k nášmu. A idem pozrieť, či je tu Anka. Mala by tu byť. Ide. Tu chodíme na raňajky. Pozrieme. No, a koho to tu máme? Ahoj. Čo? Nečakali. Idem, natočím. Natočíš tu, natočíš tam. Natočím jacuzzi. Idem. Takto sa ide. Takto. Musíme ísť. Takto. Tak, poďte sa. Pozrite. Tuto. Dúfam, že idem správne. A sa mi nezdá, ale ideme. To sú pračky. Dobre, idem. Takže toto je areál tohto hotela. Takže takto to tu vyzerá. Dáme tu pekné. Toto sú izby. Je to také uzavreté. A pozrite sa, čo som našiel. Našiel som jacuzzi. Ale jak sa spúšťa, keby som vedel ešte. A takto sa spúšťa, ale toto, prečo tam takáto pena ide? Či to tak má byť? Bože. Som pustil jacuzzi. Dámy a páni, a tu je teplejšia voda, toto je jacuzza. A toto, keď sa, vidíte tie trysky, toto keď sa takto zavre, tak, takto. No, tu je jacuzza. Tak, teraz vám niečo povie Peťko. Takže máme tu aj jacuzzi a týmto sa šteluje. Keď sa zavre, tak vejdú bubliky. No. Takto sa chovajú malé deti. No. Hoď, máme. Pokazila. Hodila do vody. A teraz ideme do našej izby. Takto sa ide von. Kvitnutý. Tu je kaktus. Pekný. Takto. Tam si vonku. Dobrý. A takto hore. A to sme už potom v izbe. Potom máme izbu natočiť náš apartmán. Takto. Tu máme kúpeľku. Takto. Kuchynku maličku. Tu máme na spanie. A je tu samozrejme aj klimoška. Toto je balkón. Takýto. Toto máme výhľad. Tam je more. Tuto máme také malé obchodíky a tuto blízko sú
rôzne ďalšie obchody. No a ideme teraz požičať auto a do reštaurácie. Objednal som si, už som hladný, tak mi donesli tanier, aby som si dal. Tak mi to dajte teda. Nedáme ti to je naše. To je naše všetkých. Takže poďme do toho. Tu máme aj šalatík, páči sa. Dajte to sem a ideme na to. Toto je zombie, neviem vám povedať, čo to je. Idem to koštovať. Test, Anka. Zombie. Mozog. Daj mi mozog. Tak to bol zombie. Nejaká bytka. S rozmrzenou melóny sme dostali ešte. Mňam. To je sláčka? Nie, To je zmrzlina. ešte lepšia ako Jam. sláčka. Toto je naše auto, ktoré budeme mať požičané. Okay. Máme takéto štvorkolky tu jazdia. Takže toto máme takú pláž, kúsok asi 10 minút od nás. Ale peče. Peče meče. Toto sme ešte prenajali. Anka, Máme tam. na kameru. Milí moji, toto je tuto, na Santorini, pláž. Jak sa volá, Anka, táto plážka? Jak sa volá? Má nejaké meno, dám dole potom do popisu. Tak poďme sa pozrieť k moru, jak to vyzerá. Tu vidíte také krásne útesy. Aha, moje decka. Kulenia. Otvorené more. Pozrite. Krásne veľa pláž. Vôbec nie je preplnená. Není to piesok, ale je to taký drobný štrčík. Taký úplne jemný. Takže je to tu celkom fajn. Pozrite tie krásne scenérie. Nádhera. Dosť. A preto sú aj takéto vlny. A chlapci sa tuto kúpu. Pekné. Poďme odtiaľto do srdca Santorini. Mali by sme vidieť do kaldery odtiaľ. Toto sme z vonkajšej strany. Čo? Už zase chcete ísť niekam preč? Dohovor. Alex, to nevieš čo niekde ostať? No, preč? Čo? Čo? Ale natoč si to na seba. Bye.
pivo. Fajte si pivo. Nechcem piť pivo. Pivo nepijem. Nepije pivo. Pivo nepijem. Napojičali sme si takéto autičko. Mini. Bežnúčik. Lajné. Za 50 €. Takýto bežnúčik. A má otváraciu strechu. Milí, sme... Wow. Wow. Toto treba aj fotiť. Ježiš, pozor, nepadnite. Čo chce, to je útes. Sa bojím. Nechoďte blízko. Čo sa vám môže stať? Padnete tam dole a zabijete sa. Strašná výška. No, taďal to treba ísť. Tuto bude to srdce oceánu. No, pozrite sa, jaká je to nádhera tu. Krásne. Neskutočne nádherná. Vysoko. Sa dievčatá fotili. Jo. To je pieskovec. To je hlboké. Tak to je strašne hlboké. Tam je nejaká jaskyňa. Anka? Tam? Idem pozrieť do jaskyni. Pozri. Ale to niekam ide. Ideš tam pozrieť donútra? Alex! A tam tu je tunel. Fuj, tam je nasrané, ale smrad ide stadiaľ. Fuj. To sa tu môžeš aj šmiknúť a padnúť. A kde je to srdce? Aha. Takto. Takto sa ide. No? Tu je to srdce oceánu. Čo? Čakačka je tam. Takže tu je normálna čakačka. Na srdce oceánu. Srdce Sardinie. Santorini. Srdce Santorini. Až dole. Ty kokso, ale ja keď idem dole, jak kto vyjde hore? Ako vidím hore? Anka. No. Krásne. Krásne. Takto z výšky. Neskutočné. Neskutočné. Nádhera. Aha, tam zvoní a na zvonce.
Ja neviem. Ja neviem, či to zvládnem. Dole to zvládnem. Dojdete pre mňa potom. Ja nepôjdem až tak ďaleko, zobereš kamer. Čo? Tu je ten srdce? Dobre. No tu sa ľudia boskývajú. No, šakačka. Vidíte to? Asi trpne si na foťák? Toto je to srdce Santorini, všetci sem chodia sa fotiť. Je to priamo nad kalderou. Ale tu ich ostrovov je tu viac. 1, 2, 3, minimálne 3. 4, 5, veľa. No. Paráda. No, aj na druhý. Takže aj Alex omladne. A oni zabudli lajka. Ideš pozrieť? No takže musím ísť ešte raz, lebo že tam niečo je. Tak idem to natočiť. Dá sa ísť donútra? Môžu zavolať, lebo ja natáčam. Aha. No. No, a tu je kaplnka. Aha, kaplnka, pozrite sa. Tam sa nesmie ísť. Poď mi ukázať malú čiernu plážanka. No. No a ja som skoro vypustil dušu. Tam. Dobre, ty veľké babetko, malé babetko, poď už. No, je tu vysoko. Krás. Malá čierna pláž. Tak si nemôžem, hneď musím znamenať. Ideme už do auta. Tam je tá pláž. Táto, tu je Penza. Ukáž? Ale toto je naozaj Penza. No, to je Penza. To si dober. To sa používa na brúsenie nôh. No. Aha. To je ešte pozostatok z toho výbuchu. Si predstav, koľko rokov to je. A stále je to Penza. Áno, toto je pod tvojou. To sme chceli. Viacerí sme to chceli sem ísť. A pôjde sa aj sem a pôjde sa aj na pláž. No, tak tože... Na dovolenke, kde si mám užívať more a nie históriu. Ne. Na dovolenke a možno sa tu už nikdy nevrátiš. Áno, presne tak. A toto máš predhistorické mesto. No. Tak. To je čo? To si musíš zaplatiť. Poplatok. Za čo? Neviem.
4 person, 4 person. Where are you from? Slovakia. Slovakia. How old a young person? This is in 16, and 19. Adult, and No, children. it's free for children. Okay. 2 children and 2 adults, okay? Okay. Είδαμε πλώσχη και 4 δανεικά μετά θα σου έρθουμε. Τους ρωτάς από πού είναι και ρωτάς τις ηλικίες, οπότε να είσαι εσύ. 40 euros τότε. Okay. Thank you very much. 40 Janka. Daj 2 dvacky. Tatko, čo ich mám nakresliť? Dobre. Mám... Keby tam boli, tak dám. Daj na hlavu. No. Tak ideme pozrieť akrotýry. A mama pinda. Thank you very much. Have a nice day. Bye bye. No, takže vstupné. Čo to tam bolo? 10 a 20. Chceš sa napiť? Náš. Ten energetiak. Kľudne si daj viac, ak ti chutí. Aďo, ty chceš energetiak? Anka, ty chceš energetiak? Peter nestíhal, kto si ho vypil, si to vyhol. No, to už máme, ne? Tu je areál, antikíry. Ne antikíry, jak sa to volá? Antikory. Akrotýry. Akrotýry. Predhistorické, poďme pozrieť. Ideme to pozrieť. Ich to nebaví, také historické, nás to baví, že Alex? Kedy sa sem človek dostane potom? Čo viem. No, veď čo? No, väčšinou ideš raz na dovolenku tam, potom tam, potom tam. Takže preto si to treba pozrieť vtedy, keď si tu. Lebo nevieš. Oh, jej. No. To je. Ukáž lístok. Yeah. Yes, we have. Just moment. Pozrime sa teda tuto, čo tu máme. Toto sú staré antické stavby. Veľmi staré. No, je to tu aspoň pod strechou a je to klimatizované. A vieš, čo je dobré, Alex, že to tu je klimatizované. No? Toto je mapa, model. A poďme pozrieť. Wall planting, čo znamená? Stejné kresby. Aha, takže kresby. A toto sú sektor B. To sú asi budovy. Budovy. A toto je Fins, Čo tu našli? čo tu našli, hej? No, môžete si to preložiť. A my si to takto pozrieme, klasicky. Aha, toto ďalej nemôžeme ísť. Musíme ísť dokola. No. To je ulica nejaká. Že takto išla ulica. Domy boli. Toto je nejaká budova. Vstup. Tu aj išli títo ľudia, že veci ako medzi sebou tak, že tu išlo strašne veľa ľudí z egejských regiónov. Aha. Kvôli tomu je tu, že všetky aj že z iných kultúr sú tu ako veci. Čo nájdeš a Minoans, a tí čo študujú Minoans, tých ako Grékov, No. tu aj hlavne idú, lebo tie kresby, No. kvôli tomu, že to všetko bolo ako pod sopečným prachom a penzou, No. tak tie kresby ako keby vôbec sa, akože sú jedni z Že sa zachovali, hej? z najzachovanejších tých minoanských týchto ako nakresb. A ty si to čítal?
Na Wikipédii. Na Wikipédii? Aha, takže si môžete aj vy prečítať. Tuto sú aj keramika, tu je zachovaná. To je veľká keramika, čo asi nedokázali tie miestni, ktoré ja myslím, No. že nerozbili to. Tá keramika má pravdepodobne okolo 3600 rokov. Možno aj viac. Možno aj viac, až do 5000. Tak sa môžete pozrieť. Krásne. No. A tu je vidno aj v podstate izby. Keď sa pozriete, okienka, jak to bolo. Tuto môžete vidieť ten predok domu. Ale hento, čo je teraz vlastne vybetonované, bolo predtým drevo. Vieš, tam tie rovné veci. To bolo podľa mňa drevo predtým použité. No, lebo miesto toho teraz dali betón. Lebo oni betón nemali vtedy. Ale ináč hovorí sa, že betón je veľmi starý, už dávno vymyslený. Betón už Z Arimanov, no. No. Aha, takže používali drevo a miesto toho dreva dali teraz betón, lebo hento, jak to je, Anka, že to je vidno, že to je drevo, že? Predtým bolo. Takže kedysi sa dalo aj tadiaľ to chodiť, teraz to tu dali, lebo ľudia brávali z toho rôzne veci a domov ako suveníry z tých starých domov ošklbávali to murivo a malby. Čo mali poschodové, no? Už takto teorizujú, že takto to mohlo vyzerať. Jaj, to vidíš, sranda. A toto je kresba nejaká. Aha. Je, že toto je prízemie prvé hore. Áno, No to malo 3 poschodia. 3 poschodia, no, takže normálny dom. Nejaká prezentácia. Aha, tuto si môžeme pozrieť. Teorizuje, aby to vyzeralo. keby Tak, tam toto bol. asi. Môžeme si to pozrieť. Jak by to vyzeralo v tom. Let us now explore the house properly, passing through the entrance door. To the left, a door leads to the workshops and the storage rooms. To the right, a double door controls access to the domestic apartments above. Alebo na stole. The Na first stoli, room no. is bright and spacious. Pozri sa, tam This is sú. where weaving took place, as indicated by the numerous krosná, ornaments alebo čo? found during excavation. Tam robili Sails tieto for the boats Látky. were also produced here. látky. Vidíš, že drevené boli tie základy ako okná, okenice. At the other end of the room, we enter the beautiful Aha, a to je part presne ten with dom, paintings. čo tam je, čo With sme so si many ukazovali. windows all around, it looks more like a roofed veranda. A door to the right opens onto a small corridor and a steep service staircase that leads to the storerooms below. Aha. Schodisko. Next to it, there is a cupboard full of vases, and at the end of the corridor, a storage room, also packed with Skladisko, vases, že? neatly placed on shelves, and a built bench with 2 jars at Čo the hovoria corner. tam? Že tam čo skladovali? Oleje? Tam asi skladovali vodu a umývali obliečky. Aha. The second door takes us through to the main staircase, so that we may leave without having to go back through the rooms we passed before. Čo to je? The staircase Aha. continues all the way up to the roof. Je na strechu, hej? Aha, východ normálne na For strechu. a house that had no courtyards, the flat roof was a valuable substitute and played an important role in everyday life. No, balkón normálny, hen. On some special days, No, the island of Crete. takže takto to asi vyzeralo vtedy. Hovorí sa, že Kreta mohla byť viditeľná z toho jej domu. Áno? Áno, Vidíš, no to je... špeciálnym dňom. To dneska také stavby aj sa robia, hej? No. Takto to vyzeralo.
Perfekt. Tento dom vôbec nemal žiadnu záhradu, nič také, No, ale že tá strecha bola ako toto. ako výhliadková. No, Že strecha mohla na to fungovať. no. Paráda. $3500 rokov dozadu. Aha, tam bol prístav. Tam bola Koty. To je to, čo sme teraz pozreli, ale po grécky. Aha, jasné. No, takže to môžete vidieť aj Hlavne tam ten No. najviac asi toto. zachoval. No, Bol taký zachovaný, že dokázali jesť toto. čo to A je nie, tu? to sú postele. Postele, také maličké. Áno. Fúha. Sranda, to sú postele, Anka. Takže ne stoly. U nás teraz by to bol stol, ale Alebo možno tam aj, že deti dávajú. no, je to možné. A my sme boli na Akropory. Že? My sme tu boli. Hej, hej. A teraz ideme na pláž. Dobre, už ma pozor, sme na videu. Ale ne, pohode. Vidíte, s týmto ja žijem. No. Prichádzame na Red Beach a pozrite sa, koľko lodí tu je. Zatiaľ sme z vrchu iba. Takže uvidíme. Ale že vraj tu nemajú byť žiadne reštaurácie a už tu vidím asi tretiu. Tuto taverna, Lebo tam. my nejsme priamo na červenej pláže, my sme vedľa na takej dedinke. Aha, pozri sa, tu sú pekné. Delfín, akrotory. Pozri sa, tu peču. Áno. Ľudia sedia. No a hen tam zaparkujeme. Tuto je gift shop. Shop. No, tak tuto niekde asi zaparkujeme autičko. Ja to pokračuje ešte trocha tak ďalej. Áno. Ako parkovisko, že aj keď nemáš miesto, nájdeš sa. To garantované je, že nájdeš miesto. Áno, tu asi nájdeš. Pozor, tí to asi nevedia jazdiť. Dobre. Ops. Môžeme tu? Nie, to je cesta. Nie, to je cesta. Krásne nejaké výstupy po skalách. Fuj. Oh. A sme tu. Takto sa ide. Áno. Čiže pláže takto sa musí ísť medzi skalami na tomto tuneli. Vidíte? Unavený. No, ale zaujímavé. Pozor, toto sa droli. Tieto skaly. To je dopravná zácpa. Dopravná zácpa. Ops. A ideme.
No. Ja neprejdem. Musíš mi chytiť kameru. Tak prečo máš kameru? Počkaj. Dobre. Poď. No. Ježiši. Prešiel. Dobre. Superko. Superko. Červená pláž preplnená. Je nedostupná, ale je úplne preplnená. No. Nemôžeš ísť dole pod skaly, lebo sa sypú. Hanka, tu si môžeme dať vec. Tuto. Áno, to sa do vody umie. No, pozrite sa, moji milí, vážení a hnilí. Tuto sme pri červenej pláži. Pláž by bola super, keby tu nebolo toľko ľudí a keby tu nerobili taký bordel. Hen tam boli samé plasty a povyhadzované servítky tu lietajú a tak. Ináč pláž by bola pekná. Len ide o to, že tí ľudia si to nevážia a robia tu bordel. Pozrite sa, lodičky sú tu, tadiaľ sa ide, tadiaľ hore, tak sa prejde poza kopec a tam je Antikíri, či Antikóri, no, Akrotiri. No a čo by som dodal ešte, nesmie, je tu to ohradené, nesmie sa ísť ku skalám, lebo je nebezpečenstvo pádu kameňov. Keď sa pozriete toto približím. Takže ak sa pozrieme tuto na to, tak vidíte, že tie skály kedysi tam, takto sa zosypali tuto, tak do mora a teraz sa tadiaľ prelieza. Predtým to bol rovný chodník, ale niekto tam cupital moc, dupotal a sa to zosypalo. No a tieto skaly, keď si všimnete, tak tuto, tam presne, je vidno, jak sa drolí tá skala a sype sa. A takisto je to vidno tam aj tam. Ešte jedna zaujímavosť, to je taký domček. Niekto si tam vyvrtal do skaly, ukážem vám ho. Tam. Dal si tam dvere, niečo tam schoval a potom mu tam vybúrali dieru. Hneď je to vidno tam tá diera. Hneď vedľa. A tým pádom domček má zbytočné dvere, lebo môžete vliesť cez tú dieru. Takisto sú tam sú nejaké domčeky, tam sú nejaké stavby, stadiaľ sa dá prísť. No proste takto tu je. No a loďky tu chodia naberať ľudí. A to môžeš hodiť kameň. Nemôžem. Takže tá loďka tu dojde normálne na piesok. Šupne. No. Toto máme. Zadarmo určite není. Čo povedal? Že kam ide asi. Áno, veď jasné, že to je za peniaze. Tak toto šupol sem. Predu má rebrík. Nabere ľudí. White Beach, Black Beach, Akrotiri bus stop. Black Beach. Vidíš? Black Beach, White Beach, Akrotiri. No a opýtaj sa, koľko stojí Black Beach. Veď nepôjdeme tou loďkou. Nastúpime tu a hotovo potom. Práve prechádzame takou štandardnou dedinkou bežnou na Santorini.
prichádzame ku pláži Vychada. Takže cestu nám lejmujú takéto skaly, pravdepodobne aj pri pláži to tak bude vyzerať. Vyzerá to zaujímavo. Je na púšti. Je to tu také suché Santorini. Asi budeme musieť hľadať nejaké miesto na parkovanie. Ale najprv sa dám úplne čo najbližšie, aby som videl, jak ďaleko to máme. Tomato Industrial Muzeum. Áno. To niečo z Paradajku. Paradajku je industriálna múzeum. Dobre. Jedna vec, čím sa Santorini líši od Slovenska veľmi, je, že tie parkoviska tu sú zadarmo. Žiadne platené úžerstvo, jak na Slovensku, hlavne v Bratislave. Zadarmo. Sú aj platené, ale sú aj strážené tým pádom. Ale pokiaľ dojdete takto, tak väčšinou nájdete nejaké miesto. Bývajú plné, ale behom 5 minút nájdete miesto. Ale sú zadarmo. Pozrite sa na túto pláž. Zvláštne. Taký komín je tu. Vysvetlím vám, jak to tu funguje. Sú tu, že prvá rada, druhá rada, tretia rada, štvrtá rada. A prvá rada, boli sme tuto o 50 metrov ďalej, tam stála prvá rada 40, potom 30 a potom 20, že? Ani druhá, ani tretia nebola voľná. Nebola voľná ani druhá, ani tretia, ja som chcel 40 sa mi zdá už veľa za slnečník, lebo to je už dosť, tak sme sa posunuli o pár metrov ďalej a sme tu za 25, buď druhá alebo tretia rada sme si mohli vybrať. Ináč tam je aj druhá rada voľná, není? No, ale to je úplne jedno. No, takže tuto sme na pláži, pozrite sa, tu si takto, toto a potom je more. Takže 25 € slnečník. A tieto skaly je vlastne penza. Takže oni nám všetky plávajú. Pozrite sa, aké to tu je. Pekné. Anka, taký baj. Anka kýva. Hodím ti kameň. Hoď. Hoď mi kameň. Hoď mi kameň. Počkej. Stoj. Anka, hop. Vlny teda začali nejaké. Hoď kameň. Nechce hodiť kameň. Cvičíme v rytme, hej? No. Cvičíme v rytme. Tuto sú také pieskové útvary. Toto je priamo na pláži. Čo tam je? Ideme to pozrieť. Čo tu je? Tam je mama. No toto je penza. To je penza. Tá celá skala je penza. No, my sme vlastne z vonkajšej strany kaldery. Za týmto je tá kaldera. Dalo by sa tu. A natoč mi to. Čo tam je? Bordel. Je fajne zatiaľ.
more najväčšie. A tu hore nejaký plast. No nič, neviem, ako to je. Vlastne končí. Končí. Aha. Tam bol nejaký plaz a to je všetko. Ja nedalo sa ísť už ďalej. To, on to je v stĺpke a to by sa rozpadlo. Nejaké budovy. To pozrieme takto marinu, vidíš? Takto. Takáto marína. Katamarany nejaké tu stoja, nejaké plachetničky. Tuto je nejaká pláž ešte na kúpanie, sa ľudia kúpu. Aj tu kotuje nejaké loďky. Je to otvorené, tu je piesková pláž. Takže moji milí verní, opúšťame tento hotel na svoje deti. Nechávame ich tu. Ale nebojte sa, oni sú není takí malí, oni sú dosť veľkí. A ja a Anka Mojím najmenším dieťaťom idem na výlet do Oje. Tak ideme autom do Oje, 40 minút cestovať a ideme pozrieť na ten západ slnka. Uvidíme, aké to bude. Tak, držte palce, aby sme tam trafili a došli. Jo. Do ostrova dokonca a tuto vidíme more a tuto ako keby bolo ďalší ostrov, ale je to ostrov. Nás predbiehajú netrpezlivci. Tak toto vyzerá. Môžeš aj kľudne takto držať, je nás počuť, lebo mikrofón mám. No a vidíme tu také biele stavby prevažne. Nejaké mestečko pri mori. A tuto je veľká naľavo, veľká hora. Tuto daj. No. Veľká hora, akurát za ňou zapadá slnko. A čo tu je? Mlyn. Takéto mlyny sú každú chvíľku niekde. Ale to sú podľa mňa iba také atrapy. To naozajstný mlyn není určite. Ale možno... Bývajú ľudia v tom, No? spravili domy. Ale možno kedysi to boli mlyny, ktoré vyrábali elektriku. To je. Chádzame. Ale... A ideme sa pozrieť. Dajte mi chvíľku, nech sa vydýcham. Oja. A poďme na to. Ja hore schodami a hore kopcom. To
Není na mňa moc dobre. Ale môžeme si toto pozrieť. Ako sme predpokladali, bude tu 1 000 000 ľudí. A je. Že Anka, že je tu 1 000 000 ľudí. Do západu slnka máme hodinu, môžeme si dať, keď chceš niekde kávu alebo tak. Aha. Dobre. Fú. Áno. Dobre, pozri. Áno. Len si to tu chcem natočiť. Wow. Krásny výhľad. Odtiaľto na kalderu. Aha. Odtiaľ bude západ, takže pôjdeme tam. Tak, choďme tam. Čo? To vyzerá jak Pličina. No. Vyzerá jak Pličina. Tam sú tie ostrovy. No. Áno. Môže byť, lebo že vraj sú tu aj na niektorých častiach horúce pramene. No, podotýkam, že sopka tu vybuchla 3600 rokov dozadu a odtedy nič sa nestalo, takže tam je tiež pekné, ale my ideme týmto smerom. Pozrieme. Somárik ale nemá už uši. Má otrhnuté. Somárikovia sú tu preto, lebo z dola, neviem či v Oji je lanovka, ale lanovka je tuším vo Fire. Si môžete vybrať, že či pôjdete s lanovkou alebo na Somárovi. Preto sú tu tí somári na tričkách. No. Môžeme pozrieť. Tak. No. Všelijaké obrázky. Uličky. Majú záhradku. Je tu naozaj tlačenica, pozrieme sa, čo je tu teda potom. Takže cez túto tlačenicu sa tu musíme nejako prebojovať dopredu. Balkóny. Tuto ľudia fotia. Tuto vidíte mačku santorínsku. Hop, jo. Tuto je asi vidno ten západ. Aha. Ľudí a ľudí. Aj dvaja teplí sú tu. Hej. Ideme tam? Alebo tam? Môžeme ísť tu. Aha, tuto sa dá ísť až dole, vyzerá to tak. Privátne area. Tuto by som si najradšej sadol asi. Odtiaľ to je pekne vidno.
Anka, ideme si sem sadnúť? Dáme si ľadovú kávu. Opýtam sa, či je to... This is a free place? 2 people. Here or here. Here? Just to inform you, we have minimum spend upstairs. Please? We have minimum spend upstairs, 25 euros per person. Yes. For person. Per person, yes. Ja, že máš tu... Sme tu mali deti. Ďalej to vedie, nie tá ďalej to cesta vedie. Ísť sa pozrite. Takto. Na ten hrad. Je tu trošku tlačenica, ale čo už s tým spravíme? Všetci to chcú vidieť. Všetci. A tu si sadne, Anka, urobím ti fotky, Anka. Sadkaj si. Áno. Počkaj. Pokračujeme ďalej týmto mestečkom a pozrieme si, čo tu je. Tam je, dole, pozri, jaká loďka. Vidíš ju? Tam dole? To je stará plachetnica, jaký mini prístav. Aha. No. Ideme vlastne na tento hrad pozrieť. Thank you. Romania. Okay. Yes. No. Ešte tu sa dá chodiť. No. Poďme tam. No a tuto bude 2022 západ slnka. To je ten prosnulý západ slnka. 2012. Pozri, toto ide takto dole. No. Sú aké pekné reštaurácie. Krížom krážom. Tuto kdekoľvek ideš, všade si jak v pohľadnici. Pozri, že? Pozri, tuto keď si sadneš, Anka, tak ti krásnu fotečku spravím. A musíme najprv vypnúť video. Našli sme nejakú ďalšiu cestičku. Zadiaľ to, nižšie. Pozri, aj tuto by sme si mohli sadnúť do reštaurácie. A čo to je? Ahoj! A odkiaľ toto môžeme vidieť? Pekné. Anka. Asi áno. Pre deti to moc není.
Ale my sa tu nenudíme. My si pozrieme západ slnka. Potom si pôjdeme na zmrzlinový pohár. A kávičku frappe. Zapadne slnko. V podstate asi je to jedno, kde si tuto sadnete a počkáte na to. Lebo to všade je pekný výhľad. Natáčame. Keď to nepadnú. A, skoro padol. Som to zachytil. Ešte ďalšia. Ne? OK. 20:10. Až si čítala 20:12, že zapadá slnko, že? Takže 2 minúty ešte bude slnko. A potom už nebude. Takže takto vyzerá západ slnka. A koniec! Ľudia tliečkajú. To som ešte nezažil, že ľudia tliečkajú, keď zapadne slnko. Oni vidia, že slunce nie zawsze zachodzi. No, to bolo, no. To som ešte nevidel. A už nemáme slnko. A teraz sa všetci húfne poberú domov. Ty kokso! Jaké vodička! Pozrite sa na to! Uj. Wow! A ďalšia! No, ideme v Ofíre a ideme hore Kulanong. Čo? Je to podobné jak Oja. No, ryby. Hello. Hello. No. Ryby. A ideme ďalej. Pozri sa, tu je ručná práca.
Veranda. Fuj. Hadia. Zlý pocit, že pôjdeme hore. Jaj, nevládem. Kablekár doľava. Poď tuto. Čo? Chceš? A ideme hen tam. No. Takže tu si trošku dali občerstvenie. A keďže sme išli po takých schodoch, tak teraz ideme sem a ideme pozrieť na tú lanovku. Uvidíme, čo tam bude. Čo? No daj. Citronový. Á. Jaj. To je kyslé. No. A odtiaľto by sme mali mať aj nejaký pekný výhľad. Asi. Fuj. A otázka je... No. Otázka je, že či pôjdeme aj s tou lanovkou dole. Uvidíme. Tá lanovka chodí asi odtiaľto. Áno. Ideme sa najprv pozrieť tuto. Ideme pozrieť kalderu. Wow. Á. Tu sú loďky. Tu sú tie schody, kde chodíte. No. Tam sú tie schody, kde chodíte somáre. Počkaj, poďme odtiaľ. Možno lepšie uvidíme. Ma musia pustiť ľudia. Uvidíme. Fuj. Tak snáď odtiaľ to uvidím lepšie. Tuto, aha, tuto chodí tá lanovka. Ops. Alex. Pozri sa. Tu ide tá lanovka. Ty kokso, ale to je 10 € stojí ináč. Táto lanovka. Chceš ísť na ňu? Chceš ísť na ňu? A čo, pôjdeme pozrieť dole a potom musíme ísť ale aj hore s ňou. No. No. Takto. Chceš ísť dole? Ty chceš? Ja by som išiel. No ja by som išiel. Tak? A poďme tam sa spýtať. Peniaze odlož. Takže... Máme lístky. Máme lístky. Za 20. Ale za 20 ideme iba dole, že? 10 € na osobu. A dole sa potom kupuje zvlášť. Takže dole 20, hore 20 pre dvoch. A... Hello. OK. Tuto si nájdeme miesto. Plné. Kde je? Tu není. Tu sú dve miesta. OK. Čakali len na nás. Tak pozrieme. Natočím to. Máš. Čakáme, kedy sa pohneme. Takto. Asi takto to uvidíme. A už ideme. Ops. Do niečoho nabúralo. Počul si? A vidíš, máme dobrý. Pozri sa, vidíme to. No. Ale nevidím tých rozsvetov. Tuto vidíme mesto. V meste som videl. No.
To je dosť strmé, čo? No. Pozri. Niektorí idú peši. Ako dole by sa asi aj dalo. Ale komu by sa to chcelo? Nikomu asi. Nočky sú tam. Nevieš, koľko to je metrov vlastne nad tým morom? Že možno aj 100. No to bude viac než 100. No, možno aj 500. No, takých 300 metrov podľa mňa to bude. No. Ty kokse, koľko schodov hore. Tak to hore. Si môžeš kalderskú marinu kúknúť. No. To sú výletné lode. Niekto stratil klobúk. No, niekomu uletel. To už má po klobuku. Aj tento vankúš na krk. No. Plávajúce nudle. Dosť ľudí stratilo veci. Hej. No. A tu mali prístav. A sme dole. Joj, jak to vyzerá. No, dobre, že sme išli. Ja som to vidím aj zo spodu. Moji milí, a už sa blížime. Už sa blížime. Budeme vystupovať. Nás to do niečoho nabúralo. Asi to tak má byť. Asi áno. Tu ľudia čakajú. Aha. No? Poď. Už sme tu. Ideme, sme dole, takže tá lanovka takto ide hore. No, exit. Takže taďal to. A sme pri mori. Paráda. No. A sme v prístave. No. Tam máš Celestial. Čo mám? Loď Celestial. No. Loďka s loďkami. No. Celestial. No a takto to tu vyzerá dole. No. Toto čo je? Anemos. To je čo? No. Aha, tak ten už není. No vlastne my sme stáďal to došli. Stáďal z hora. Riadne vysoko to je. Riadne vysoko. Počkej, zapalím. Nezapalím, nemám cigarety. Čo? Nemám cigarety. No dobre, poďme tam pozrieť. Hen tam, čo tam je. Fú. Starý čln. Tam je sup. Tam niečo bolo kedysi. Už není, tu je asi záchod, alebo čo. Loďky. Riadne to s nimi kýva. Aj s veľkými. Aj s veľkými, no. Dokonca aj veľké to tu hádže. Tuto. Není to zrovna najkľudnejší prístav, že? No. Pozri, jak ich to hádže.
Ty kokos. Aj security, no tu asi... Áno, lebo to má aj vlastne to, že vyzerá, že niečo niekto stalo. No, Alebo toto. počkal, to asi aj výlety robia. Aha, tu si kúpim cigarety aj zapalovač. Počkaj. Chcel som si tam kúpiť cigarety. Nepredali mi, lebo že to iba s boarding passom. Pozrite sa, jak tie lode musia odchádzať. Jak ich to hádže. Ty kokos. Ty kokos, mám aj meter. Brutos. To z tej lodi zvážajú tých ľudí. Old Market. Milí moji, ak si myslíte, že ja som bez cigarety, tak ste na veľkom omyle, pretože ja som došiel do tohto bariku a tu som povedal, že si sadneme, len iba ak mi dajú cigarety. A pánko mi doniesol 2 cigaretky. Takže všade sa nájdú dobrí ľudia, že? I keď Alex není toho názoru. Tuto tí ľudia pozerajú ten západ slnka tiež. Takže máme túto količku, máme túto kavičku a nahovárajú nás tu, aby sme tu sedeli až do západu slnka, ale my sme to včera videli, teda ja, ty si nevidel, ale my si to pozrieme od niekaďaľ určite, ale to je taký klasický západ slnka, no. Tuto to nezapadá nad morom, ale nad ostrovom a aj tak nám to prekáža, vieš čo, táto loďka. Jak sa volá Nektarios? Kto to bol, Alex? To bol Nektarios, to bol taký arcibiskup. Arcibiskup. Takže tá loďka sa volá po arcibiskupovi. Ešte, že tu ja mám syna, ktorý všetko si naštuduje veľmi rýchlo. A my sme v Kaldere. Je to tu pekné. Je to takýto barík. You make photo now? Hello. Hello Photo? from Greece. Yeah, photo. Moment. Takže pomaličky sa nám schýluje k západu. Tam. A my si to tu pozrieme odtiaľto ešte. Môžeme ísť aj tu hore. Môžeme hore, ale chcem sa dostať... Chceš ísť hore? Ne, poďme takto. Takto si tu natočíme. Tuto je taký maličký prístav. Vidíš, tu si vieš... Určite si vieš prenajať. Keby si chcel. A tuto bude už asi koniec mola. Sú reštaurácie ešte. A preto to sem ľudia chodia kvôli tomu západu slnka. To sa im tu páči. No. Hej. No. A tuto je už koniec mola. Ne. Aha. Teraz môžeme tuto hore. Tak aby ste videli. Pozri, ak je to vysoko. To mesto. Krásne. Tak si predstav, že toto kedysi... Wow! A hen tie ostrovy, jak sa volajú? No. To je Nea Kameny. Áno. Potom tam ten pod slnkom, to je Tirasia.
No, Potom za Nea Kamenný je, že neviem jak sa volá, tiež sa volá, že kamenný, ale to je, že starý kamenný. aha, ako v Čiže preklade. Tento veľký je nový kamenný, No, ten za tým je starý kamenný. aha, A potom ešte tam ďaleko, tam je taký maličký a to je No. Aprosiny. aha. A tuto vidíte, pod tými lanovkami ide tá cesta hore a nevieme, kde sú tie oslíky, lebo mali by tu byť oslíky, že? Oslíky sú v meste, No, som videl v meste. Asi ich nesú teraz do krajiny, no. aby si zaspali. Takže pozri sa, teraz zapadá to slnko. A vieš, jaká je ešte vec, že keď my vyjdeme hore, Tak Tak. ešte bude tak zase vyjde slnko. no, tak ho budeme vidieť. A z Oje, keď sa pozeráte na to slnko, tak je nad morom. Iba tu je, Nad Tirasiou. no, taverna Sártaky, Taverna Sirtaky. Odporúčam, veľmi milí ľudia. A cigarety dajú. No, takže veľmi taká príjemná. Čau. Takže pekná reštika. Tu asi majú rybári. No, to sú návnady. Áno. To sú návnady. Fúj. Fúj. No a tuto? Čau. Bye bye. No a tuto vlastne, keď vystúpia ľudia, tak sú vlastne zatiaľ v bezcolnej zóne. Je tam jeden obchodík, v ktorej môžu nakupovať. Drevený No, ostámený. no, Donut Siton. Takže Nemáš si sa na ňom sedieť. jedného som videl, mal otrhnuté uši. No, takže už sa ideme už to ide a ideme hore. A odtiaľ to... Ukáž, sadneme radšej do stredu. Lebo sme sa hojdali ako... Riadne sme sa hojdali. Alebo sa to hojdalo ako celkovo. To sa hojdalo kvôli tomu, že to štartovalo. Áno. No. A ideme hore. Haló! Haló! Som mi kýval. No. Hello! Hello! Takže takto. No. Si predstav, že tuto ľudia potom musia oddychovať. No. Tam každú chvíľku nejaké také oddychové zóny. Keď sa kúpeš za tebou, už uvidíš túto veľkú noc. Aha. Teraz sa zmíňa tá druhá, pozri sa. No. Videl si to? Áno. No. Takto. No a slnko už asi nestíhame výjsť hore. Tieto skaly, aké sú tu? No, káble ťahané, elektrické. A aké veľké vtáky na dvore. Tu je to zosilnené. Betóny. No a vieš, čo ma zaujíma, že jak to tu dostali tieto? No to tam niekto museli robiť. No. No, Ťažko by sa robil. pozri sa. Tuto už prichádzame do cieľa. Aha, mačka, koťátko. Koťátko tam bolo. A my tu jediní asi sme. No. No. A tam bolo koťátko. Všetci ľudia tu stoja. Áno. Koťatko. No. Ľudia čakajú. Dobre. A už sme
sme tu. Môžeme sa vrátiť. R6. No. A my sme tu. Z výletu. Ops. No. No. A už sme tu. Hello. Thank you. No. A sme zase hore. My sme boli jediní, že? No. A ideme naspäť už, hej? Možno, no. No, tak sme si pozreli. Veď mestečko, vieme. No. Budeš musieť dať navigovať vo auto. Jak sa to volalo? Ja to nájdem. Ešte tuto sa raz pozriem z vrchu na to, jak sme boli. Thank you. Tuto sme boli pred chvíľkou tam dole. No. Aha, tam sme boli dole. Na tom mole sme boli, tam sme stáli. Tam sú tie lodičky. A tak to je. Tam môžeš teraz vidieť ten Aspronisi. Ten maličký ostrov. Aha, to je vzadu. Áno, to je Aspronisi. Aha. Takže 1, 2, 3. To sú 3 ostrovy za sebou. Aha. No dobre. Takže z Fíry sa lúčime a ideme. A máme tu avtičko a ideme už do Menko. Týmto sme sa viezli aj sem. Dobre. Tento super, tuším bol. Je toto isté auto, no. Tak to je ako modré svetlo. No. Takže opúšťame to tu. Bom, čau, Ankauro, papa. Už definitívne odchádzame z letiska Santorini Airport. Letíme